Poďte sa so mnou do DMky pozrieť na novinky od Catrice, ktoré ma zaujali. Ukážeme si aj dupe na highlighter od Fenty a na konci videa sa s týmito novinkami aj nalíčim. No a práve tento highlighter si skutočne zamilujete. Je až podozrivo podobný Diamond Bomb All Over od Fenty Beauty. Ja som do ňoho zabrdla trošku silnejšie a fakt ma to prekvapilo. Ďalej sú tu lesky Diamond Glaze v 4 rôznych odtieňoch. Mne ako najzaujímavejší prišiel práve ten holografický, ale keďže som z toho už trošku vyrástla, tak som ho tam nechala. Novinkou je aj tento tekutý bronzer Melted Sun v 3 rôznych odtieňoch. A ja som pochopiteľne siahla práve po tom najbledšom. Veľmi ma zaujala aj táto hnedá vodeodolná maskara Glam and Doll, a tak som si ju vzala aspoň na spodné myhalnice. Môj nákup teda vo výsledku vyzeral takto. A teraz je čas nákup otestovať. Kontúrovanie je vo výsledku trošku jemnejšie, ako to mám rada, ale asi sa nesťažujem. Za mňa táto hnedá riasenka splnila očakávania. A teraz poďme na tento skvost. Tu som ho porovnala aj s tým od Fenty a výsledok ma dosť prekvapil. Naniesla som ho na všetky obvyklé miesta a tu je výsledok kompletného make-upu. Pre lepšiu predstavu som vyšla aj na slniečko. A čo na to hovoríte vy?